Som zvedavý, čo nám padne z Trophy Boxu. No Brawl som trochu pokazil na konci. A poďme si už otvoriť ten Omega Trophy Box. Dobre. Boingy. Gemi. X-Predabory. Boingy. Gemi. X-Predabory. Boingy. Gemi. Boingy. Svieti to? Dobrý skin na Piper. Pin. Spray. Pin. A ikonka. Dobre, až také zlé to nebolo. A ten Piper skin je dobrý. Otvoríme si to aj na ďalších účtoch. Toto je asi Lukášov účet. Áno. On tu má tento Mega Trophy Box. Tento skin na Baby, dobre. A pin na Penny. A ešte aj pin na Baby. Dobre. Ideme teraz asi na Filipkov účet. Áno, Filipkov. Dobre. Vedavý, čo tam padne. Aha, Summer Jessie. Spin, Rosa Pin. A Gorilla Spray, ten je výborný. A teraz ideme ešte na môj účet. Ja tam mám tiež tento Mega Trophy Box. Čo tam bude? El Atomico. Dobre. A ikonka. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak hej, dajte odber, dajte like a čau.